24 Days of Rum, deň 17. Rum z afrického ostrova Reunion, ktorý celý čas zrel v tropických podmienkach. Toto znie veľmi sľubne. V okienku číslo 17 sa v rumovom kalendári 24 Days of Rum nachádza Rivière du Mat Grand Reserve. Tentokrát sa už radšej nepokúšalo francúzštinu. Pôvod Reunion. Destilácia Column Still. Zrenie dubový súd 5 až 8 rokov, 40% alkoholu. Zaujímavosť: tento rum nesie označenie rum traditionnel, čo znamená, že aj keď je z francúzského regiónu, nie je vyrobený z trstinovej šťavy, ale z melasy. Poďme to teda ochutnať. Vo vôni cítim peknú zmes sladkého tropického ovocia, pomela a ľahko dymových tónov. Chuť úplne presne nadväzuje na tú vôňu, je veľmi ovocná, trošku dreva, možno aj orechy, no a v závere opäť vystupujú tie dymovejšie tóny. Ako musím povedať, že toto mi celkom chutí. Viem si ale predstaviť, že keby mal o pár percent alkoholu navyše, tak by to bolo ešte lepšie. Ak 24 Days of Rum otváraš zároveň so mnou, daj mi do komentára vedieť, ako ti táto vzorka chutila. No a zajtra sa nezabudni vrátiť pre ďalšie video.